Dnes ráno som vstala, taká plná náčunia a sebalásky, išla som hneď na ten bežiaci pás. Ja som takých 45 minút tam dala, takých 200 kalórií som vypotila, taký včerajší muffin zmizol z môjho tela, že doví. A to je halus, jak ten vesmír okamžite vycíti, že sa niečo deje, že hneď ti začne posiel tých mužov do života. A dajte, kto mne písal. Mne taký Tom Cruise. Taký Tom Cruise mi písal. Hello, how are you doing, lady? Tom, sebaláska, my nechceme toxic. Tom, I'm doing fine, goodbye. Dovidenia. Ale trocha sa nám zmenil. Musíte uznať, že troška ten Tom Cruise neviem. Čiže, ženy, ak máte depku dnes, nebojte sa, aj na vás čaká nejaký africký alebo potežmo indický Tom Cruise. Pre každého z nás je tu dostatok.